Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. V chladných novembrových dňoch je ideálny čas na to, aby sme okrem politických súbojov priniesli do nášho štúdia aj niekoho, kto rozpráva o niečom inšpiratívnom, zaujímavom. A preto mám tu veľkú česť privítať v štúdiu Postoj TV vzácneho hostia, spisovateľa Rastislava Puchalu. Rasto, vítaj. Ahoj. Tak máme tu na stole položené tvoje 4 beletristické knižky. Ešte predtým, ako si vydal tieto knižky, si napísal jednu filozofickú. A ďalšia knižka je na ceste, ak sa nemýlim. Ale keď som sa prvýkrát dostal k tejto konkrétnej, k Veži zo slonovej kosti, tak som si hovoril, ako je možné, že človek, ktorý takýmto spôsobom píše, je vypísaný, nie je to nič kostrbaté, je to niečo premyslené, ako je možné, že tento človek je v zásade biznismen, biznismanažer. Však spisovateľov skôr poznáme ako tých ľudí, ktorí žijú takým bohemskejším životom, dlhé roky, nemajú žiadne peniaze, na ich fantázia pracuje, majú bohatý citový život. A zase tu je biznismen, ktorý napíše takéto knihy. Tak vieš našim divákom prezradiť, že ako sa z biznismena stal spisovateľ? Tak aby som to troška uviedol, a bez toho, že by som sa teraz chcel s kýmkoľvek porovnávať, ale napríklad Hviezdoslav Bor, riaditeľ Tatrabanky v Dolnom Kubíne, takže tiež bol v podstate svojím spôsobom biznismen. A viacero zase spisovateľov, o ktorých hovoríš, boli nesmierne bohatí ľudia. A dnes si veľa spisovateľov, takých tých, myslím, globálnych spisovateľských hviezd, žije ďaleko nad pomery. Takže troška možno som obrátil na ruby tvoju otázku, ale chcem na ňu odpovedať, že ako sa stane z biznismena spisovateľ. A ešte aj, prepáč, z biznismena po 50-ke. Jasné, niekto rozbehne biznis kariéru. To som dúfal, že nepripomenieš, ale áno, je to fakt. No, písať som začal ďaleko pred 50-kou a spisovateľom sa nestávaš zo dňa na deň, ani neexistuje v mojom živote okamih, kedy by som si povedal, teraz idem začať byť spisovateľ. Vieš, že som sa tvorbe venoval v podstate od svojej mladosti a ani v biznise som nepôsobil stále. Moje pôvodné vzdelanie je humanitného zamerania, úplne prvé je humanitného zamerania. Dlhé roky som pôsobil v diplomácii, čo ma bližšie k tomuto intelektuálnemu svetu ako k svetu biznisu. Aspoň tá diplomácia, ktoré som niekedy pôsobil ja. Dnes už diplomácia sa stáva viacej obchodnou záležitosťou a viac teda promuje obchod ako klasické bilaterálne vzťahy medzi krajinami. Čiže prostredie, z ktorého som zišiel, nebolo vždycky o peniazoch, o biznise, o zarábaní, ale bolo vo svojej podstate, vo svojej povahe niekedy aj teda, nazvem to intelektuálne alebo humanitnejšie. Môj záujem o literatúru sa zrodil v detstve. Teraz myslím vo forme teda ešte čítania. Pamätám si, že už na základnej škole som vyhrával nejaké súťaže, to som písal ešte básne vtedy. Odtedy som už nenapísal ani čiarku, hádam od základnej školy alebo od strednej školy som potom prestal písať básne, lebo ma tá forma veršovaná trocha svojím spôsobom zväzovala. No a potom som sa viacej vrhol na odbornú literatúru filozoficko-teologického zamerania a tam som sa, keď to môžem takto nazvať, vypísal alebo teda naučil sa formulovať vety tak, aby boli zrozumiteľné aj pre toho, kto ich číta. Že som sa dostal k písaniu beletrie, ešte som nemal vtedy 50 rokov, ale tesne, teda na prahu 50-ky som bol, keď mi vyšla vlastne prozaická prvotina Archa zmluvy. Ono to bolo aj tým, že som dovtedy nenašiel odvahu, lebo ja som mal materiál nejaký nazberaný, nachystaný, premyslený, niečo aj spoznámkované. No a potom prišla taká doba, kedy som si povedal, možno, že aj pod tlakom toho veku, že človek si povedal, kedy, keď nie teraz. Že už si vo veku, kedy nie si starý, vládzeš, tá intelektuálna aktivita nejaká je vtedy na vrchole u muža. Ale už aj máš dosť toho prežité, aby si si mohol povedať, OK, nie je to len, že idem niečo napísať, ale sú to veci, ktoré si dokázal aj reflektovať. Tá hlavná motivácia teda spočívala v tom, že chcem ísť s tým, čo mám už veľa dlho premyslené, niečo spoznamkované na verejnosť, lebo to je ešte veľký rozdiel. Môžeš si tvoriť sám pre seba do zásuvky, áno, áno. A potom s tým ideš von, tak
chcem to dať von, lebo to považujem za kvalitné a chcem, aby, ja neviem, tento typ myšlienok po mne zostal? Lebo čo je tá hlavná motivácia? Že od toho, že tvorím pre seba, idem s tým na verejnosť. Vlastne ja som tu ten rukopis napísal ako, áno, bolo to v polohe tvorím pre seba. Pretože ja som nevedel, či to nejaké vydavateľstvo, ja som nemal nič dohodnuté, to nemal, či to nejaké vydavateľstvo, či potom siahne, či to vôbec bude dobre, tak ako to je napísané, či sa teraz takto píše a že či to bude, či si to niekto takúto knihu kúpi. Takže ja som najprv napísal, vôbec som nič nerobil v tej veci, ani počas písania, približne rok vznikala tá kniha, tam myslím tá záverečná redakcia tej knihy, spisovateľská moja. A vôbec si nevedel, či to niekto publikuje? Nie, ani som nikoho s tým neoslovil. Jediní moje čitatelia boli moja manželka a dve deti, kde som si to dával ako nejak verifikovať, že tak to môže byť. Potom som to poslal jednému etablovanému spisovateľovi. Nebudem teraz menovať, aby... Si mu nerobil reklamu. Nie, aby som v sebe nerobil nedovolenú reklamu. Ktorý mi napísal, že mám zaujímavý štýl, čo ma veľmi pozbudilo, že od takéhoto človeka mi toto prišlo a že mi želá veľa úspechov. Tak som si povedal, to asi znamená, že to môžem skúsiť vydať. No a potom som sa stretol s jednou pani vydavateľkou, ktoré som to ponúkol, že mám taký rukopis. Ja som mal predtým z ňou niečo nerozbehnuté a som jej pomáhal v jednej veci, ktorá nedopadla nakoniec, ale som sa jej snažil pomôcť. A tak som to využil, že ju poznám a ona, že viete, tie rukopisy, prvotiny, no veľmi nerada. Ten slovenský trh je veľmi riskantný na to, a, no ale tak pošlite, keď sa už poznáme, no. No tak som jej to poslal vo forme normálne wordového dokumentu nejakého. No a ona potom načene siahla. No tak to bolo také. No dobre, ale ešte predtým, že keď tvoríš niečo, o čom nevieš, či bude úspešné, či vôbec bude publikované, tak ťa k tomu musí motivovať niečo zaujímavé. Že, čo ťa k tomu motivovalo? Že spôsobuje ti to radosť? Ano, že ano, si rozmýšľal nad tými konceptami, implementoval do toho obrazy z tvojho reálneho života? Je to tá radosť tvorby. Tak ako si niekto doma skladá, ja neviem, stavebnice, vláčiky a neviem čo. No také mňa baví skladať príbehy a osudy a myšlienky a prenikať do psychológie tých postav. Čiže mňa, keby to niekto nevidel, tak by to ten proces tvorby mi robil veľkú radosť. No. To, že to niekto vydal a že to potom niekto číta a že dokonca sú ľudia, ktorým sa to aj páči, tak to už je potom taký bonus za to všetko, za to úsilie. Ale ja robím, píšem kvôli samotnej tvorbe. Kvôli tomu potešeniu z tej samotnej tvorby, že dávam tie myšlienky vonku. A som si povedal, keď to aj teraz nikto nevydá, snad to po mne niekedy niekto nájde, to prečíta, alebo sa mu to bude páčiť. Vieš si predstaviť aj to, že celý tvoj život, full time tvoj život bude čisto spisovateľský? Viem si to predstaviť, ale viem to... Dokonca je to niečo želateľné pre teba, že toto je môj ideál? Je to želateľné, ale asi nerealizovateľné, pretože na Slovensku žije z písania podľa mňa iba pár ľudí, takých tých autorov, čo vydávajú v desiatkách tisícoch nákladov, teda svoju literatúru. Áno, je to stav... túžený alebo ideálny, ale nemyslím si, že niekedy nastane u mňa. Ale tvoriť v každom prípade chceš aj do budúcnosti, že máš tú ambíciu, že toto ano. Je niečo, čo sa mi páči, čo mám rád a čo ma napĺňa. Áno, ale ako plánujem sa tomu venovať, pokiaľ mi budú sily stačiť, pamäť, zdravie, budem mať na to dostatok energie a aj teda v priestoru, tak áno, však aj tvorím priebežne stále ďalej. Ako to vyzerá tá tvoja tvorba? Lebo však máš svoje zamestnanie, kde zarábaš peniaze a popri tom píšeš. Ty si mi tuším niekedy v súkromnom rozhovore prezradil, že to vyzerá tak, že píšeš ráno. Že ráno vstane, že niektorí ľudia ráno si dajú raňajky, rýchlo vezmu veci a bežia do roboty, do toho stresujúceho, pulzujúceho života aktívnych ľudí. A ty si vtedy sadneš a píšeš? Áno, ráno je pre mňa dobrý čas, v tom čase, keď ešte nezvonia telefóny a ľudia nie sú v práci. Však ja už relatívne skoro stávam v mojom veku. Takže áno, ráno tvorím nové veci a potom večer, keď prídem domov, alebo keď tak mám teda taký pokoj, už tak venujem skôr také redakcii toho textu, ktorý už existuje, upravujem, mením a tak. Takže tie najčerstvejšie myšlienky sa zo mňa sypú asi ráno, najčastejšie teda. Tak samozrejme sú výnimky, keď som niekedy doma a mám priestor a je voľno, alebo sviatok, alebo čo, tak aj cez deň si k tomu sadnem. Ale taká moja rutina je skôr to ranné písanie. Je ten spôsob tvojej tvorby taký, že zasnený spisovateľ sedí za svojím počítačom alebo za svojím papierom a rozmýšľa o tom, že aké obrazy vyskladá do toho svojho textu, alebo je za tým normálne, že, lebo však minimálne v tejto najnovšej knihe, ktorá vyšla u nás postojí, on postaví dom tebe, príbeh kráľa, čo je, ja to tak vždy predstavím, že beletrizovaný životopis kráľa Dávida. No, je to tak, je to ono, presne. Tak tam je aj obrovské množstvo faktov, ktoré nedá človek len zo svojej fantázie, ale musí si to študovať. Ako teda vyzerá proces
tvorby u teba z tohto hľadiska? No štúdium je nevyhnutné. Ja stále tvrdím, že na to, aby si napísal jednu stranu textu, si z toho stranu textu musíš prečítať. Či už z dôvodu tej faktografie, ako bolo napríklad v prípade tohto románu, ale aj archí, kde je strašne veľa historických konotácií kadejakých. Čiže tam som musel strašne veľa preštudovať aj, strašne veľa sa nemá rozprávať, tuším, veľmi veľa. Preštudovať aj v teda odbornej literatúry historickej, v tomto prípade biblistickej. Ale, čiže áno, a plus spisovateľ musí veľa čítať, aby sa konfrontoval s trendami, aby sa konfrontoval s literárnymi štýlmi rôznymi, aby dostával aj nejaké nápady na tvorbu, výstavbu deja, myšlienky, formulácie a tak ďalej. Čiže áno, písanie znamená veľa čítať. No. A v tomto prípade aj ten Dávid, to boli hodiny, hodiny času a to bol zase ten večerný čas, kedy mám čas, kedy je pokoj, kedy už vypínam z práce, boli hodiny, hodiny času venovaného štúdiu exegetických kníh, biblistických, prípadne románov, na túto tému strašne veľa románov vzniklo na tému Dávid. Takže to nie sú voľné úvahy, ale že tvrdá intelektuálna práca. No a na základe tejto práce, áno, a na základe tejto práce, toho štúdia, potom ťa už napadá, akým spôsobom uchopiť tú látku biblickú a akým spôsobom ju podať, aby to nebolo len prosté prerozprávanie príbehu, ktorý si ľudia môžu prečítať sami v biblických knihách, teda v starozákonných knihách, ale aby tam bol ten autorský vklad do toho nejaký, vieš, lebo čítal som veľa kníh o Dávidovi, ktoré boli len viac menej naivne prerozprávané, niektoré naivne, niektoré rúhavým spôsobom, niektoré celkom pekným spôsobom zachytené, ale proste musí žiť pod kožu tomu hlavnému hrdinovi, lebo keď len povieš to, čo je vo Svetom písme napísané, a dokonca bez štúdia tých poznámok, čo sú pod čiarou, tak tá pridaná hodnota je takmer nulová potom toho. Len iným jazykom porozprávaš. K Dávidovi sa ešte dostaneme, ale keď si spomínal už to čítanie kníh, že to dôležité pre písanie, tak to kedy stíhaš, prosím ťa, že máš svoj biznis život, to ráno a večer píšeš, to v tých ranných a večerných časoch je v tom písaní aj čítanie kníh. Áno, tie večerné časy venujem buď teda redakcii existujúcich textov, ktoré som napísal, a ktoré, lebo to niekedy si, vieš, večer si pozriem, povedzme 30-40 strán, viem skorigovať z vlastného textu, ale drvivá väčšina tých večerov je čítanie. Že si čítam, čo čítaš? Ja, čítam. V knihkupectvách je milión kníh. No, človek si ťažko vyberie. A v knihkupectvách je moje knižnice je milión stále neprečítaných kníh, ktoré mám. A človek nemá šancu to nejak rýchlo všetko absorbovať. No. Podľa čoho sa ty rozhoduješ, že čo ti stojí za to, aby si tomu venoval ten svoj vzácny čas? Tak mám obľúbené literárne žánre, mám obľúbených autorov mojich. A si povedal, že je toho veľmi veľa v knihkupectvách. Aj teraz, ako som spomínal aj v mojej knižnici, je toho veľmi veľa, aby to človek za svoj život dokázal vôbec prečítať. Takže ja paradoxne, čím som starší, tak nie, že zrýchľujem čítanie, ale spomalujem to čítanie. Vychutnávam si to, čítam pomaly, neponáhľam sa. O to dôležitejšie vybrať si tú dobrú áno, knihu. Áno, práve preto to skutočne cez veľmi jemné si to preosievam, čo si vyberem a čo budem čítať. Málo kedy sa mi stane, že by som dvakrát tú istú knihu čítal od prvej strany po poslednú. Skôr sa už iba vraciam k tým, lebo mi zvyknú utkvieť hlave niektoré časti tej knihy, tak skôr sa vraciam k tým častiam, ktoré sa mi páčili, si ich prečítam. Ale áno, veľmi, veľmi sa rozhodujem, do čoho sa pustím a čomu venujem najbližších pár večerov. Pretože čím som starší, tým viac si uvedomujem, že ten čas je vzácny, ktorý máme. A aj pri mojej práci, kde som cez deň veľmi vyťažený, tak sa snažím ten voľný čas venovať. Ako sa vraví, stýkaniu s tými najkrajšími ideami. A tie sú kde? Kde sú v tom tvojom? Ktorí sú tí autori, ktorých ty považuješ za hodnotných? Fú, to by sme asi museli natočiť samostatný podcast k tomu nejaký, ale aj u mňa sa to vyvíjalo. Bol som jeden čas veľkým fanúšikom ruskej literatúry, ale klasickej ruskej literatúry. A nemyslím to len celkom predrevolučne, alebo aj po revolúcii som mal pár veľmi obľúbených autorov. A počasie, a to nesúvisí vôbec s politickou situáciou, ktorá teraz vládne, že sa mi tá ruská literatúra nejakým spôsobom prehla. To už od gymnaziálnych čias. Od gymnaziálnych. Dokonca niekde som to spomínal, že Zločin a trest som čítal, keď som bol ešte na základnej škole, tak si asi vieš predstaviť, ako som tomu vtedy rozumel. Som to čítal pomaličky ako nejakú majovku, ako detektívny príbeh. Toto som si prečítal samozrejme potom už aj vo vyššom veku a som prenikol do tej, snažil sa preniknúť do tej hĺbky psychológie až psychiatrie niektorých postav, ale prvá taká veľká skupina literárnych autorov boli práve tí ruskí, ktorých som čítal na strednej škole. Napriek tomu, že som študoval ešte za obdobia socializmu, kedy tá ruština bola povinná,
Ale ja aj tak som bol z domu vedený, že ruská literatúra nerovná sa komunistická literatúra, komunistická tvorba, ktorá nám bola vtlačená. Čiže veľmi som mal rád týchto ruských spisovateľov, veľkých čuž realizmus, ale aj neskorších. Nebudem tu na názvy spomínať, však tie mená sú notoricky známe, tých spisovateľov, ale veľa som, vtedy sa fakt do slovenčiny a do češtiny veľa prekladalo tie ruské literatúry, takže tam som veľa prečítal, ale skutočne od nejakého Nárežného, čo bolo, neviem, či 17. 18. storočie až po Ehrenburga, hej, čo 20. storočie, čiže tam ten rozsah bol veľký. Ale v istej fáze môjho života sa mi tá ruská literatúra prejedla, alebo ma začala vyčerpávať tou exaltovanou emóciou, ktorá tam je prítomná. U každého v podstate ruského spisovateľa viac menej prítomná. Tá, to čo je niečo, čo je vám blízke slovenskej duši, nie? No, čo ja viem, či existuje taký pojem ako slovenská duša. Predsa my sme ľudia, ja si myslím, skôr západného ukotvenia. Aj z nášho teda katolicizmu to vyplýva všetkého. Ale zase emotívnejšie ako Česi. Ale emotívnejšie ako Česi, menej emotívni, zase oveľa menej emotívni, povedzme ako Rusi alebo tieto východnejšie národy. A hovorím, v jednej fáze môjho života ma to začalo nejak vyčerpávať. Bez akejkoľvek politickej konotácie, ešte raz hovorím. Žiadna vojna na Ukrajine vtedy ešte nebola. V podstate, keď som prestal čítať Rusov, tak Rusi vtedy boli tí dobrí, ktorí sa snažili po tom Jelcinovskom tam prevrate, sa snažili z tej krajiny urobiť demokratickú krajinu, čo sa, ako vidíme, nepodarilo. Ale neviem, proste som si povedal, že mňa tá silná emócia, pre mňa veľakrát až nepochopiteľná emócia, to prežívanie, som nevedel preniknúť až do hĺbky toho prežívania, začala vyčerpávať. A začal som čítať literatúru viac z nemeckej proveniencie, nemeckej a škandinávskej. A to vlastne zostala moja srdcovka dodnes. Škandinávsku, no neviem, Selma Lagerlöfová, Hamsun, Gulbrandsen, to je naša hrdina asi našich detských čias zo Smrtného rifúka, Jediné cesty. A to boli krásne veci, tie severské. Potom nemecká, pochopiteľne, tam Heinrich Heine, potom, no samozrejme, Mannovci všetci, ale Thomas Mann je taký môj. Napriek tomu, že ten jeho cynizmus a niektoré životné postoje sú mi nie blízke, ale jeho spôsob písania, jeho intelektuálna, ale absolútna brilantnosť a hĺbka tých textov, ktoré on ponúkol svetu, to je čosi, čo mňa vždy fascinovalo. Ale to sú všetko, to je klasika. No. To sú staré diela. No. Čítaš aj modernú literatúru? Čítam aj modernú literatúru. Čo sa ti tam páči? Podľa toho, že kde začneme... Súčasných autorov. Ktorého... neviem, aktuálne žijúcich autorov, ktorý z nich ťa spovie, že tento je naozaj dobrý a tento sa mi naozaj páči? V poslednej dobe sa dosť veľa ku mne dostáva a čítam, aj bol som porodca v nejakých súťažach a tak, aj súčasnú slovenskú literatúru, slovenských súčasných autorov, a aj medzi nimi sú takí, ktorí sa mi páčia, medzi súčasnými žijúcimi. Z tých svetových rozmýšľam, že ktorého by som ti teraz povedal, pretože už dlho som sa neponáral. Islandianov som nejaký, napríklad Stefansona som čítal nedávno. Pekné, ale príšerne vulgárne na môj vkus. Dneska je takýto slovník v... Áno, to je iná téma. Čo čítaš z tých súčasných autorov? Napríklad toho Stefansona som čítal, to je absolútna hviezda momentálna. Islandský autor, hej. Tiež zapadol do tej mojej nejakej literárnej škály tých nemeckých alebo germánskymi jazykmi píšucich autorov. No a tých slovenských a... Viac menej som bol najprv nútený to čítať, potom preto sa chcel troška aj konfrontovať. Sledujem troška ten literárny svet na Slovensku, ten literárny život na Slovensku, nie svet, literárny život na Slovensku. A z tých posledných vecí, alebo teda z tých slovenských autorov, pochopiteľne tie literárne stálice dneska, už Dušek, Vilíkovský, ale z tých, ktorí ešte momentálne tvoria, však Dušek ešte tvorí, ale napríklad Jana Bodnárova. Má veľmi pekný spôsob písania. Veľmi pekný spôsob písania. Mne je blízky, taký snivý. Veľmi zaujímavý spôsob písania. Z posledných, napríklad, keď rozprávame o finalistoch Anna Soft Litery, tak napriek tomu, že niektorým dielom absolútne som niektoré som nepochopil, ale napríklad Moravčíková napísala Dom pre Jelena, neviem, či si čítal, taká zbierka poviedok. Veľmi pekne napísané. Tiež veľmi pekne napísané. Séria poviedok. Je tam taká tá vidiecká mysterióznosť možno také. No dobre, ale keď sa máš rozhodnúť, že ako stráviš ten svoj čas, tak radšej si berieš tú klasiku ako súčasnú literatúru? Tak to je? Tak to máš? V poslednej dobe som to takto mal, pretože som bol zo zvedavosti vyslovene.
som siahol aj po týchto autoroch a autorkách, lebo je veľmi veľa žien teraz medzi súčasnými slovenskými spisovateľmi. Takže v poslednej dobe som siahol aj po týchto slovenských, aj preto človek sa chce troška konfrontovať svoj spôsob písania s tým, čo sa dneska píše. A teda nie čo sa píše, ale ako sa píše dneska. Takže som siahol aj po týchto slovenských autoroch a autorkách. No a keď mal siahnuť fakt, že po beletri, tak tej súčasnej by som asi veľa ti teraz nevedel povedať, skutočne skôr po tej klasike začiatku 20. storočia a skôr. Dobre. K motiváciám tvojich diel sa chcem dostať. Čo ťa motivuje? Aké motívy využívaš v tom, čo píšeš? Tak tieto tri knižky, ktoré tu sú, do veľkej miery som tam vnímal taký tvoj osobný vklad, že to vychádza z histórie tvojej rodiny alebo z ľudí, z ktorých si stretol a zakomponoval si do tých diel. Archa zmluvy je vlastne puchalovská rodinná história, nie? V nejakej forme. No, tak troška spracovaná, samozrejme, je tá veľká časť toho autorského vkladu. Veľká časť tam je aj primyslená. Hej. Samozrejme, sú tam aj tie intelektuálne pasáže, úvahy, filozofické, teologické, konfrontácia ľudského utrpenia, jeho zmyslu a tak ďalej. To tam čo je prenosené. Veľmi dôležité historické pasáže, ale že je tam rodinná história. Áno. Asi keď si to aj tvoje deti budú čítať o x rokov, tak tam nájdu kus reality, ktorú tvoja rodina zažila. Vedia sa od toho odpichnúť pri štúdiu našej rodinnej histórie. Veža zo slonovej kosti, to je výnimočné dielo, podľa mňa je to najlepšie beletria, ktorá sa týkala fenoménu hnutia Nazaret, tzv. Benevcov. Ale to si ty povedal. Lebo keď si povieš to upozorenie na začiatku, tak ja nepíšem o Benevcoch, ja píšem o... Dobre, mne to je jasné, keď to... ...podzemných hnutiach možno, niektoré sa vybrali nesprávnym smerom potom. Podľa mňa to je hlavne opis hnutia Nazaret, ale v poriadku, však nech to zostane pod tou tvojou autorskou licenciou, tak ako si to zarancoval. A priestupný rok je niekoľko úžasných poviedok, ktoré sa vinú jedným výnimočným rokom. A tam tiež je viacero motívov, ktoré tam využívaš, sa týkajú, si reálne v živote prišiel do kontaktu s nejakými príbehmi, ktoré si rozvinul v celé tej knihe. No tak, ja som čakal, že po týchto troch knihách v tom budeš pokračovať, že to bude také, že veľmi subjektívne, čo som ja zažil, sadím do širšieho kontextu. A potom prišiel Dávid. To znamená, že on postaví do dom tebe príbeh kráľa, že to je taký zlom v tvojej tvorbe? Je Dávid niečo úplne nové, čo si doteraz nevyskúšal a čo už nečerpáš z tých svojich osobných skúseností? Je to zlom v mojej tvorbe, ale asi nie v tom zmysle, že teraz budem písať už iba takéto. To určite nie. Je to, a skôr by som povedal, že sa to vymýka, ako si ty povedal, mojej doterajšej tvorbe. Pretože keď sa pýtam na tie inšpirácie alebo motivácie moje, tak áno, prvé dve knihy sú buď rodinná história, alebo čiastočne aj moje nejaké skúsenosti, prípadne zozbierané z tých podzemných hnutí cirkevných a to obdobie, kedy som vlastne, ktoré si ja dobre pamätám, lebo vtedy som bol študent. Takže áno, toto sú veci, kde som mal z čoho čerpať. Priestupný rok, to je skôr také načretie do vlastného vnútra, do nejakej, do vlastnej mysle, do vlastných emócií, hĺbok, ktoré každý človek sebe nejak má. Čiže, a sú to poviedky, čiže tiež je to troška iný spôsob písania. Poviedka má predsa inú štruktúru, inú výstavbu, ináč sa k tomu musíš pristúpiť, ináč máš menšiu plochu na to, aby si nejakým spôsobom modeloval tú postavu. Dokonca jedna z nich je skôr básňou v próze. Jedna je vyslovene lirizovaná, áno, že má veľmi ťažko uchopiteľný dej. Je tam nejaký dej, veľmi ťažko uchopiteľný. To som si chcel vyskúšať, pretože tento spôsob písania sa mi veľmi páči. Nemyslím u mňa, u iných, keď to čítam. No a toto vzniklo tak, že ja som mal, raz som si dal také, dostalo sa mi do rúk taký, že plán čítania Biblie na celý rok. Za rok si prečítaš nový a starý zákon. Je to taký rozpis, že ktoré kapitoly si máš denne prečítať zo starého nového zákona a žalmy tam sú pomedzi to povkladané, aby si za tých 365 dní prešla celú Bibliu. Tak som to začal čítať, vrátane časti, ktoré som predtým preskakoval, ťažké deuteronomistické pasáže a vieš tie zákony Mojžišovské a tak, čo by si bežne nečítal, pretože sú rozvláštne, alebo ja neviem, popis stavby archy a chrámu a tak. Ktoré som si ale prečítal aj s vysvetlivkami, aby som to do toho vnikol a pochopil som potom miesto toho tam, prečo to tam má takúto plochu v tom svetopísme a tak. A až som sa pri čítaní dostal k knihám Samuelovým, potom Kráľovským kroník a tak. A zrazu Dávid, ktorý bol vždy sympatický ako postava, má nesmierne svoj uchvátil. Ma to chytilo, takže keď som dočítal tú Bibliu, sa mi to podalo za ten rok prečítať, som bol pedantný, fakt, že poctivý v tom, že keď som aj niektorý deň nestihol, tak na druhý deň som to dobehol a tú Bibliu som si celú prečítal. Nie, že by som ju predtým nečítal, ale takto systematicky prvýkrát. Tiež v relatívne vysokom, v 50-ke som si prvýkrát prečítal od A do Z celé sväté písmo. A ten Dávid, tá postava ma tak uchvátila, že už som bol aj na konci s tým čítaním, čiže pol roka potom, čo som čítal knihy Samuela, stále som to mal v hlave. A už medzi tým, ako som si čítal ten zvyšok toho svätého písma, som si začal k tomu kupovať knihy k Dávidových postave.
jeho život, období, kedy žil, historickým reáliám, ktoré vtedy boli, biblickým reáliám a kultúrnym, kultúrno-spoločenským a tak, politickým. Začal aj Beletria, ktorá vznikla k tej téme. Plus som si k tomu čítal, áno, samozrejme, Beletriu. A som si povedal, toto by som chcel nejakým spôsobom, túto matériu, túto látku uchopiť a nejak to podať čitateľovi takým neprvoplánovým spôsobom, takým, že asi proste im ho predstaviť ako toho politika, muža, hriešnika, všetko, čo Dávid sebe zahrňal, hlavne toho vyvoleného Božieho človeka. Čo sa mu asi odohrávalo v hlave, keď sa tak pri tých veciach, pri tých jeho rozhodnutiach, niekedy chybných pochopiteľne a tak, a dostať sa mu, ako som spomenul dneska párkrát pod kožu a ponúknuť takýto nie naivný, ale taký troška mnohobší vhľad do toho obdobia, ale aj do tej postavy toho kráľa. Čiže takto to vzniklo, ten nápad, a trvalo to vrajem 2 roky len príprava na to a potom písanie a potom hľadanie vydavateľstva, ktoré sme našťastie našli, zakotvil som našťastie u vás, pretože sa to stretlo s porozumením. A my sme veľmi radi, že si to u nás vydal. Bola to najťažšia kniha z hľadiska tvorby pre teba oproti týmto? Z hľadiska tvorby asi áno, pretože veľmi veľa faktov som si musel verifikovať. Aj spätne, ale to nemožno si v hlave všetko. To je obrovské penzum informácií. Takže občas som sa musel zastaviť aj na týždeň, naštudovať si veci a vrátiť sa potom späť prepísať a aj tak sa tam dostali ešte anachronizmy, ktoré našťastie potom sa v redakčnom procese vychytali. Zároveň si to trošku sťažil, lebo tam používaš termíny, ktoré my z Biblie bežne nepoznáme. Tam používaš tie mená jednotlivých postav, otec Dávidov, Izaj, Dávid samotný a všetci ostatní. Tam používaš tam mená. Dávid je jediné, že má nechám v slovenčine. Všetky ostatné mená, aj geografické názvy. Aj miestopisné. Nepíšeš tak, ako ich poznáme z Biblie. No a to bol práve ten pokus o to vyhnúť sa tej prvoplánovosti. Pretože ty, keby si prečítal Izaj, keby si prečítal Samuel, keby si prečítal Saul a všetko, tak tie postavy poznám, ten príbeh poznám, ale keď tam máš zrazu Išaj a keď tam máš zrazu Šemuel a proste Gilal a proste tieto názvy, ktoré ty poznáš v slovenských prekladoch, tak ťa to nutí rozmýšľať, čo to je, kde to je, pozriem sa, čo to je za postavu. Je vzadu slovník, aby si to ľudia vedeli rýchle pozrieť a aby sa dostali do deja. Ale táto transkripcia je vernejšia tomu, ako to používajú Židia? Tak to je? To je fonetický prepis. To je fonetický prepis hebrejských názvov. Že tak ako že keď sa Hebreji teraz Židia aj súčasne rozprávajú o tých menách, tak používajú tie mená, ktoré sú tvoje. Áno, lebo súčasná hebrejčina je v podstate, to je ináč mimoriadny úkaz, súčasná hebrejčina, to je vlastne návrat po 2000 rokov k historickému jazyku. Oni ako tí sionisti, proste, keď založili Izrael, tak sa rozhodli, že sa vrátia k historické hebrejčine, lebo začiat Ježiša Krista sa už používala aramejčina, čiže sírsky jazyk, tiež semický, ale sírsky jazyk a vlastne hebrejčina prežila, tá historická hebrejčina, tá skutočná, ktorú rozprával Dávid ešte, prežila v podstate už iba, a Mojžiš prežila už iba v knihách starého zákona. Hej. Čiže Židia nehovorili svojim jazykom. Oni, keď si založili štát Izrael, tak si dali ako oficiálne, že budú používať hebrejčinu. Čiže to, ako by sme dneska siahli po latinčine alebo niečo podobné, aj keď tam nie je taký veľký rozdiel u nás vekový medzi tým, siahli po hebrejčine a budeme používať tento historický jazyk, ktorý upravili na potreby súčasnej doby a vterejšej doby. Čiže to je úžasný počin, úžasný úkaz, o ktorom sa veľmi nehovorí. Čiže ty dneska, keď počuješ rozprávať Židov medzi sebou v tom ich jazyku, tak rozprávajú tak, ako sa rozprával Dávid na svojom dvore. No, keď sa môžeme rozprávať, ale to téma, tak vezmeme tvoju knihu a máme tam tie. No a tieto názvy sú, ktorým budú rozumieť. Áno, tie sú v fonetických prepisoch, to som aj konfrontoval s biblistami. Existuje aj taký slovník na ten fonetický prepis. No a takže prvý dôvod, preto by sa vyhol nejaké prvoplánovosti, hej, aby to aj tie historické, tie židovské fonetické prepisy, aby nabudili tú atmosféru toho starého zákona. Poprvé, potom je to autentickejšie? Je to oveľa autentickejšie, a keď si to meno pozrieš a rozložíš, tak dokážeš, keď pár slov hebrejských ovládaš, tak dokážeš dokonca aj prečítať význam toho slova. Lebo vieš, keď máš Eliáš, tak tam ten je tam schovaný Jahve v tom názve. Ale keď ty máš Eliáš, lebo to sú prepisy, preklady väčšinou z greštiny alebo z latinčiny, tak tam toho Jahveho nenájdeš. A keď máš ten pôvodný názov Eliáhu, tak už ho tam vidíš, už ho tam počuješ. Vieš, takže preto som to aj dal. A človek, keď sa s tým troška potrápi a postupne ak preniká do toho deja, do tých reálií, tak aj ten miestopis a tie názvy tých hlavných hrdinov ho vovedú nejak do toho biblického príbehu. Z môjho pohľadu sa mi zdá, že taká, že na tenkom ľade si, keď v tom románe vstupuješ do tých osobných úvah Dávida. To je
V niečom je to veľmi, ako hovoria Briti, tricky. Je to také, nechcem používať anglicky. Zákerné, nezákerné, viem, čo chceš povedať. No, no ideš po tenkom ľade, to je asi najlepší výraz na to, lebo mnohí spisovatelia využijú ten priestor, ktorý sa im tam ponúkne, na to, že idealizujú tú postavu. Mm-hmm. Alebo veľmi skreslia to, kým ten človek bol. Ako si ty vnímal tú úlohu, že však je to beletria, je to román. Nie sú tam len historické fakty, aj keď sa ich držíš na základe tej Biblie aj všetkých tých kníh, čo si prečítal, ale uvažuješ, rozvíjaš tam úvahy mladého Dávida, kráľa Dávida, osobné, subjektívne úvahy. Ako sa k tomu postavil? Bolo to aj pre teba, že toto je naozaj tá ťažká časť, kde nechcem ja nejakým spôsobom tú postavu skresliť výrazne oproti tomu, aký reálne Dávid bol? Alebo si to skôr bal tak, že OK, toto je voľný priestor, kde ja môžem ako autor vložiť tú svoju autorskú licenciu viac ako tú intelektuálnu časť a dať voľný rozlet mojej fantázii? Tú slobodu som si chcel len nechať, lebo to potrebuješ pri tvorbe. Bez slobody tvorba nie je možná tvorba. Áno, ale nechcel som ani deformovať tú historickú a biblickú látku. Čiže keď, presne ako si povedal, ten dej ako plynie je absolútne v súlade s tým, čo je zachované teda v starozákonných knihách. No ale pri tej psychológii postav, ono si tak nejak sadlo. Takto, ako som to tam dal, pretože keď toho Dávida študuješ, a potom keď študuješ k tomu tie výklady, keď študuješ, a povedzme aj rabínske alebo židovské výklady, ktoré pracujú s jazykom a vysvetľujú, prečo toto povedal, prečo to je v Biblii takto zaznamenané. Čo toto slovo, aké štyri ďalšie významy má to ktoré, konkrétne slovo, ktorým je zaznamenaná táto udalosť, tak to ti ponúka možnosť prenikať do myslenia toho hlavného hrdina. Dosť sa vieš vcítiť do toho. Áno, toto je výsledok toho nejakého vcítenia, si povedal, že dobre, tak keď toto myslel takto, túto konkrétnu udalosť a toto konkrétne rozhodnutie bolo takéto, tak podobné takéto rozhodnutie o 4 kapitoly ďalej musí nejakým spôsobom súvisieť s týmto rozhodnutím. Tak si postupne vyskladaš nejaký ten psychologický profil toho hlavného hrdinu a potom už sa ti ľahšie aj posudzuje iné jeho rozhodnutia, ktoré počas toho. Čiže to bol v podstate taký skôr prienik do toho, dneska som to už toľkokrát použil pod kožu toho hlavného hrdinu, pretože ty keď si prečítaš, naštuduješ aj teraz z výkladovej literatúry tie deje historické, ktorých on bol súčasníkom, alebo aj aktérom samotným, a spôsob jeho rozhodovania, tak si asi vyskladáš aj troška jeho taký nejaký charakterový a povahový profil toho človeka. No a potom už tam je tá sloboda, že si môžeš povedať, okay, tak toto asi myslel takto. Toto bolo asi preto takto. To je kniha On postaví dom tebe, príbeh kráľa. Veľmi odporúčam našim divákom a čitateľom. Chcem sa ťa ale opýtať ešte na jednu vec. Že, a to ma vyslovene fascinuje, že v tých tvojich knihách je obrovské množstvo katarzných momentov. Ja si pamätám ešte z gymnázia na Sučuje. Katarzia, to je ten moment, keď zažívaš takú vnútornú očistenie, keď čítaš nejakú knihu. Že veľmi silné, emocionálne momenty, ktoré vzťahneš z tej knihy na svoj život a preto niektorí ľudia plačú pri tom, emocionálne sa ich to dotkne. A v tebe, v knihách od teba, od biznismena, ktorý začal písať po 50-ke, je x takých momentov, fakt veľa. Ty si uvedomuješ aj pri tej svojej tvorbe, že sú tam silné katarzné momenty pre tvojich čitateľov? Nie, naozaj nie. Troška si ma prekvapil, lebo toto mi ešte zatiaľ asi nikto ani nepovedal, ale keď teraz uvažujem nad niektorými z tých poviedok alebo nad výstavbou toho deja, povedzme v tej knihe, tej druhej knihe Veže zo slonovej kosti, tak áno, sú tam tie momenty také, že takého zlomu v uvažovaní, v nazeraní na veci. To je asi výsledok katarzie, nie? Že sa človek očistí od nejakého toho starého človeka, začne byť človekom novým trochu. Len tam si treba dať pozor, aby, keď to je tak, a to si ešte musím pozrieť spätne, aby to zase nebolo také, že a žili v šťastí a zdraví, až kým nepomreli. Lebo takto to v živote nebýva. Áno, tých katarzií človek zažíva za svoj život niekoľko. Teda citlivý človek, alebo ktorý sa snaží o nejaké očistenie. Ale tá katarzia nikdy nie je definitívna. Že vlastne počas sa ťa čaká znova nejaká kríza, ktorej výsledkom bude buď katarzia, alebo úpadok nejaký. Takže možno, že preto, že do istej miery tam je ten autobiografický rys, že aj môj život sa odohrával po tej linke. Kríza, nejaká vysporiadanie sa s tou krízou, či už životná, alebo hoci kde v práci, kdekoľvek človek zažíva krízu, vzťahovú nejakú, po ktorej by mala prísť tá katarzia. No len ten materiál sa unaví.
počasie a znova prichádza kríza. Asi v takýchto vlnách prebieha aj teda aj môj život. A myslím si, že život každého človeka, ktorý nejak citlivo vníma, čo sa deje. Tak možno, že aj preto sa to tam takto dostalo. A musím sa na to spätne pozrieť, keď ma na to upozorňuje. Možno tá lepšia otázka ako tá, že či tam vnímaš tie katarzné momenty pre tvojich čitateľov, je, že či teba osobne tie knihy, ktoré píšeš, menia. Lebo pre mňa je veľmi dobrá kniha, ja osobne tak vnímam, ktorá ma nejakým spôsobom zmení. Zasiahne do môjho života. Tak mňa... pohnem aj nejak myšlenku. Keď to píšeš, keď tam dávaš tú rodinnú históriu, svoje osobné príbehy, keď tam dávaš poviedky, keď píšeš o kráľovi Dávidovi a profil kráľa Dávida máš naštudovaný viac ako podľa mňa väčšina ľudí na Slovensku, tak menia ťa tie knihy? No ten proces tvorby ma mení alebo pomáha mi. Áno, asi ma nejakým spôsobom utvára, pretože ja si viem živo predstaviť obdobia, v ktorých som ktorú knihu tvoril a čo som v tom období prežíval a nejakým spôsobom to tam je aj zašifrované. Čiže buď ma to mení, alebo neviem, či som použil také silné slovo, že mení, ale v každom prípade mi to pomáha v živote, lebo je to pre mňa, zároveň písanie je pre mňa aj takým takou psychohygienou trochu, že dostávam do seba niektoré veci vonku, ktoré by som nikdy nepovedal. Nie som až tak extrovertný človek, aby som to išiel rozprávať všetky svoje pocity a tam ich dokážem do tých monotónnych postav nejakým spôsobom schovať. Alebo možno aj do tých katarzných momentov. Tam dávaš viac citu ako v osobnom kontakte s ľuďmi. No tak nie so všetkými, myslím, že v rodine viem odozvať tú emóciu a tak. Ale áno, určite tam sú veci, o ktorých mi je niekedy potom až ťažko rozprávať, lebo pretože sú to veľmi intimné veci, vieš, že som sa vyrozprával s pocitov takým spôsobom, že som tie pocity dal do mentálnej a nejaké psychologické výbavy tých hlavných hrdinov, ale dosť často tam je schovaný aj vlastne môj vnútorný svet. Ale ten pozajistný Rastislav Puchala je v tých knihách. Asi áno. Ako tak dá sa to vyzberať zo strán tých kníh. Sú tam aj iné postavy samozrejme a aj postavy, ktoré sú absolútne protiklade s môjim spôsobom myslenia a nastavenia. Však to mi je dosť často aj vyčítané, že tam sú tie postavy také, že dobré a zlé. Že tie stredové tam polohy. Čierno-bielý svet a tak to nefunguje. A tak to nefunguje. Čo si ja celkom nemyslím, pretože tam sú postavy, ktoré sú indiferentné a práve tou vlažnosťou sú nesympatické viacej ako tie negatívne postavy. Hej. Čiže ja to celkom nemyslím. A nie všetci to hovorím, teda zachytil som aj takéto komentáre. Takže nie všetky postavy, ktoré tam nájdeš, majú schovaný nejaký môj myšlienkový svet, ale vo viacerých je tam nejak rozložený vo viacerých postavách. Stručno si sa chcem dotknúť niekoľkých takých fenoménov, ktoré som sa všimol a chcel by som vedieť, ako na to ty zareaguješ. Tak prvý je, že jazyk, ktorý používaš. Ten jazyk je iný, aký vidím u súčasných autorov. Ten jazyk sa naozaj viac približuje k tomu, že si poviem, OK, že ten Rastislav Puchala čítal asi veľa tých kníh ešte pred 100 rokov. Je to krásny jazyk. Betónu. A je to výborné, lebo to osviežuje tú slovenčinu, ktorú používame. Je to úmysel, alebo ty takto bežne komunikuješ? V Arche zmluvy to bol vyslovene úmysel, ale tam používam, čak už ako názov archa, teda myslím, nie od slova archa, od slova archaicky, že tam používam v tej časti, ktorá, kde sa vraciam do minulosti, lebo tam ten dej preskakuje od spomínania vlastne súčasníka a potom zabieha do histórie tej rodiny. Okamžite, keď sa ten dej ocitne na tej dedine alebo kdekoľvek v minulosti, tak ten jazyk sa stáva vyslovene schválne archaickým jazykom, archaickou slovenčinou, ktorou už nie je písané, nie sú písané ostatné moje knihy, tak tam to bolo zámerne použité v tých častiach historických tej archy. V tých ostatných sa snažím používať hlavne košatý jazyk, bohatý jazyk, pretože si myslím, že slovenčina je bohatý jazyk, treba s ním pracovať. Veľmi sa snažím vyhýbať internacionalizmom alebo teda amerikanizmom, nie že by som proti ním niečo mal vôbec, nešak sám som angličtina môj druhý jazyk a pracujem s ňou celý život, mám ju rád, čítam veľa v angličtine, takže nie kvôli tomu. V Kanade pár rokov. V Kanade som žil pár rokov, aj študoval som v anglicky hovoriacom prostredí, takže ten jazyk mi je blízky a mám ho rád. Ale snažím sa kultivovať slovenčinu v tých mojich knihách a myslím si, že je veľmi veľa slov, ktoré dneska už bežne použijeme, buď nejaký amerikanizmus alebo medzinárodný internacionalizmus a existuje na to krásne slovenské slovo. No tak preto ich používam. No a keď nenájdem súčasné pekné slovenské slovo, no tak použijem slovo zo slovníka z 50. rokov, čo potom moja jazyková korektorka má s tým problém a musíme kvôli tomu bojovať. Ale vieš, neviem po maďarsky, ale pani vydavateľka moja vie po maďarsky. A ona tvrdí, že v Maďarsku existuje literárna maďarčina a potom hovorová bežná, ktorou sa rozprávajú ľudia na ulici. A u nás ako keby tam nebol rozdiel medzi hovorovou slovenčinou a knižnou literárnou slovenčinou. No tak
Ja neviem, však ja tu nemôžem nastavovať nejaké literárne trendy, však ja som v podstate mladý autor, čo sa týka nejakého služobného veku autorského. Ale ja som si dal ako nejakú svoju domácu úlohu pri písaní, že budem kultivovať tú slovenčinu a používať takú tú peknú, spevnú, s tými slovami, ktoré už dneska nepoužívame, ale stále sú v tezaure slovenského jazyka. Takže preto asi možno niekomu znie ten môj spôsob písania archaickejšie, ale každý máme nejaký rukopis. No, tak ja si ho držím. Archaický, skôr ako ja som to tak vyznel, tak som to nemyslel skôr. Ale iní mi to hovoria, že ano. Veľmi široký ten jazyk, že takto kvetnato tú slovenčinu v súčasnej literatúre nevidím často. No a dokonca to kritikom ani, nemyslím teraz moja práca, ale myslím si, že súčasným literárnym kritikom sa ani nepáči používať tento jazyk. Sú skôr za jazyk ulice a zámerne, pretože sa opisujú drsné deje, ťažký život. Toho sa chcem ešte dotknúť. Hej, čiže ja to nekritizujem teraz, len hovorím, že asi aj súčasnej literárnej kritike sa viacej páči jazyk bežný, taký, aký používajú ľudia. Realistický jazyk. To povedzíš. Páči sa nám to, lebo to viac vystihuje ten svet v tom, že to sa ešte chcem... Ten jazyk vlastne počiarkuje tú atmosféru. Ale ešte veľmi stručne dve veci k tomu, akým spôsobom tam píšeš. Jedna z nich je, že sa veľmi často sa mi zdá, že sa tam opakuje motív ľudského utrpenia. A vysporiadavania sa s tým, že prečo človek trpí v Arche zmluvy. Veľmi zásadné zlomy v živote človeka, ktorý sa celý život snažil žiť podľa Božích prikázaní, podľa Božej vôle, odriekal si, pekne žil, potom zasiahne do života toho človeka utrpenie, smrť detí, obrovské tragédie. A to vysporadúvanie sa s týmto problémom je hlboké. A moja otázka k tomu je, že tento motív, mám pocit, že sa tiahne viacerými aj tvojimi poviedkami, aj románmi, a dokonca aj v najnovšej knihe, na ktorú sa ešte opýtam, ten motív tam je veľmi silný. Prečo? No pretože utrpenie je absolútne integrálnou súčasťou života a je úplne legitímna otázka, že prečo trpí aj spravodlivý človek. Je to legitímna otázka, ktorý sa ťa opýta, koľkokrát si to počul v kostole na kázni, keď bolo takéto evanjelium a také čítanie, že prečo trpia spravodlivý, Boh nemôže existovať, pretože by nedopustil trpenie dieťaťa, spravodlivého človeka, nevinného človeka. No a na to si asi hľadáme všetci nejakým spôsobom odpovede. No ja sa ich snažím nachádzať takto. No, nebudem teraz hovoriť moje odpovede, pretože univerzálna odpoveď na to neexistuje. Ale takým nejakým môjim životným leitmotívom je, že bohabojnosť je počiatkom múdrosti. To znamená, že v nejakom prijatí toho utrpenia spočíva aj jeho pochopenie. A myslím, že to v tých knihách vlastne aj vyjadrujem. A v tej poslednej to je vyslovene kniha o utrpení. Neviem, či mám teraz o nej rozprávať, lebo sa ku nej ešte dostaneme. Ale súvisí to s touto tvojou otázkou, že áno, utrpenie je témou, nájdeš tú tému takmer ako centrálnu vo všetkých týchto štyroch knihách, ktoré máme teraz pred sebou. A v tej piatej je to vyslovene o utrpení. O nejakom vysporadúvaní sa s utrpením. Práve preto, že si chcem dať odpoveď na túto otázku, prečo trpí nevinný a či utrpenie človeka je prejavom nejakého Božieho trestu, ako v podstate niekedy videl starozákonný človek utrpení, a šťastie človeka, či je prejavom Božieho požehnania, alebo vôbec nie. Či môže byť úspešný a šťastný aj nespravodlivý človek, ako to veľakrát okolo seba vidíme, a či môže trpieť aj ten spravodlivý, ako to tiež veľakrát okolo seba vidíme. Z empirického pozorovania vieme, že to tak je, že trpí aj spravodlivý človek a šťastný. Úspešný častokrát je aj nespravodlivý človek. To znamená, že tá metafyzická podstata toho utrpenia bude spočívať niekde inde. Tak na to sa nie v odmene a treste. V tejto kategórii sa odmietam ja o tom uvažovať a písať. Čiže preto tak často siaham k tejto téme, preto z každej strany sa nejakým spôsobom k nej približujem, nejakým spôsobom naznačujem odpovede na túto otázku a opakovane sa k tomu vraciam. Myslím, že sa ešte budem vraciať, lebo na to neexistuje rýchla, presná odpoveď, univerzálne platná. Ale tá cesta k tomu vie byť zaujímavá a veľmi aj čitateľsky vzrušujúca. Áno. To je moja skúsenosť a odkaz pre našich divákov a čitateľov, že podľa mňa to tak typujem, že za mnohými tými načrtnutými odpovediami alebo ceste k tej odpovedi asi využívaš aj svoje vzdelanie. Aj nejaký filozofický background, ktorý máš a tak ďalej, že vieš reflektovať aj odpovede, ktoré dávali mnohí múdri ľudia pred nami na túto otázku v tých svojich dielach. Aspoň takto tam čítam ja v niektorých tých knihách. A keď toto sú skôr nie filozofické, ale skôr teologické otázky,
napríklad áno. Po utrpení, aj keď filozofia sa tiež pýta na utrpenie, ale viac sa na, ňu, na ňo pýta a odpovedá na tieto témy, kde, skôr teológia. Kde tiež vieš využiť svoj osobný background a znalosti, teologické znalosti, ktoré máš. Dobre, a posledná vec, ktorá sa týka tých kníh a ktoré sa chcem dotknúť, je Boh. No, nie je úplne moderné explicitne využívať v knihách Boha v zmysle úcty k Bohu, k tomu Bohu, ako v neho verí kresťania. A dokonca niektorí by možno kritici povedali, že to je nevhodné. Dobre, tak dotkneme sa Boha, síly, ktorá riadi naše životy, ktorý nás stvoril, ale nemusí to byť tak často spomenuté, to Boh. Radšej napíš knihu, kde Boh nebude spomenutý, ale bude cítiť nejaké nadprirodzené pôsobenie. Prečo ty tak často využívaš vo svojich knihách kresťanského Boha s tým, že k nemu vzhliadaš s úctou? No pretože k nemu sliadam z ústou aj vo svojom súkromnom živote. Nebojíš sa, že to uškodí v tvojej tvorbe, ktorú prezentuješ aj sekulárnemu čitateľovi? Tak prečo by to malo uškodiť, tak pri naučnom o tom napíšenie kritika niečo zlé, no tak už s tým sa musím naučiť žiť. Ale nie každá kritika to odsudzuje. Som zažil aj takých, ktorým sa to práve páčilo, že istou odvahou som do toho šiel. Pretože kresťanské beletrie sa momentálne asi nepíše veľa. Ne? No, mňa tiež zaškatulkovali niektorí do role kresťanského autora. Ja by som chcel byť univerzálny autor, pretože som kresťan, ale tie myšlienky chcem ponúkať aj sekulárnemu čitateľovi. Dokonca takému, ktorý je ateista, však prečo by sa nemohol pozrieť na to, ako sa na veci dívam ja, alebo my, veriaci ľudia. Čiže ja nebojím sa, že mi to uškodí, však ako mi to môže uškodiť, veď ja z toho nežijem. Ja to robím preto, že tam chcem ten svoj vnútorný svet nejakým spôsobom nejak vypovedať. A áno, Boh je centrálnou, teraz nepoviem postavou, ale centrálnym bytím toho, alebo ten centrálnym hýbateľom všetkých dejov, ktoré tu naopisujem. Nielen tohto biblického románu, ale však všetci títo hrdinovia sa nejakým spôsobom obracajú k Bohu. Niektorí sa mu rúhajú, niektorí sa ho pýtajú, niektorí sa k nemu modlia, niektorí ho prijímajú. Najprv potom nie, potom zase a tak. No ja si to neviem predstaviť, pretože som aj dneska nespomínal, že každá z tých kníh má do istej miery autobiografický rys, minimálne v tom prežívaní toho hrdinu sa zrkadlí niečo zo mňa. No tak keby som odstránil tú základnú vec, na ktorej stojí moje myslenie, nazvem to takto širšie, tak by som to tam nevedel vložiť. Čo by som vkladal do tých postav? Už by to nebolo autentické. Už by to nebolo autentická. Áno, dá sa napísať kniha, ktorá bude o Bohu a nebude tam ani raz spomenutý. Ale ešte asi nemám to umelecké majstrovstvo, aby som to takto dokázal. Možno to raz takto napíšem, ale zatiaľ chcem spomínať explicitne. K tomu sa viaže moja predposledná otázka. Tá sa týka súčasnej umeleckej tvorby. A poviem ti také moje laické, lebo naozaj nemám načítané všetky knihy, všetkých finalistov Anasov literí za posledné roky, ale tento dojem vyplýva aj z toho, čo viem, napríklad o tohtoročnej víťazke Anasov literí. Zdá sa mi, že v tej literatúre prevažuje taký trend oceniť to, čo je samozrejme majstrovsky napísané, z hľadiska nejakého talentu opísania vecí a plynulosti toho deja, dynamickosti toho deja, ale je to robené niekedy, že veľmi drsným jazykom. To je prvá vec, ktorú pozorujem. Veľmi veľké množstvo vulgarizmov, ktoré asi reflektujú, ako tí ľudia žijú, ja neviem. A potom častokrát sú hlavné motívy tých dejov čierne, v zmysle ľudského zúfalstva, dezilúzie, prázdnoty. Možno naozaj žijeme v takom svete, kde veľa ľudí stratilo nejaký zmysel života, nejaký cieľ života, nejaký spôsob, ako žiť život naplnene. A o tom tí autori píšu, tí šikovní to vedia napísať zaujímavo, používajú ten drsný realistický jazyk, ktorý tú dezilúziu vystihuje, asi aj ten vulgárny a tak ďalej. Ale mne to vadí. Mne chýba v tých súčasných dielach, ktoré sú aj ocenované, niečo, čo pozdvihne moju dušu, keď to poviem takto. Niečo, a poviem to úplne otvorene, keď som čítal Archus Mluvy, alebo Veže zo slonovej kosti priestupný rok, tak ja som častokrát v tých knihách mal pocit, že chcem byť lepším človekom. A naopak, keď čítam tieto knihy, tak mám pocit, že okej, toto je super napísané, dobre sa to číta, asi ľudia takto naozaj žijú, v tom je to majstrovstvo, že to vystihne tú realitu, ale mňa to k ničomu dobrému neinšpiruje. Čo hovoríš na túto moju úvahu? Vieš, ak dovolíš, ja nebudem súdiť kolegov spisovateľov, a presne si povedal, a ma to až prekvapuje, koľko dobrých kníh, myslím, remeselne dobrých kníh vzniká na Slovensku, lebo fakt tie knihy sú dobre napísané. Ako tam vidno, že tí ľudia vedia písať ďaleko lepšie ako ja. Ale je pravda, že je
je tá, tá, ten smútok, depresia, tá, to, to nejaká, ten čierny pohľad je, je prítomný u tragédie rôzne, zneužívania sexuálne, to je dosť častá téma. Utrpenie ženy, obrovské psychické problémy, však o tých píšem aj ja, ale troška z iného uhla pohľadu, sú prítomné takmer v každom z tých diel, v tej top desiatke, povedzme, hej, alebo z tých... Na čo to také? Žijeme v takom svete, kde ja si je myslím, toľko toho negatívneho, ťažkého? A ja to teraz nesúdim. Ja teraz nesúdim, pretože fakt väčšina z nich sú majstri pera. Asi žijeme v takejto dobe a možno, že sa môžem týmto teraz vrátiť aj k tej, že k tej tvojej otázke, ktorú som mal pred touto otázkou, ktorú si mi položil, že prečo Boh a tak v tých mojich knihách. Že možno vďaka tomu, že ja pracujem s týmto fenoménom vo svojej literatúre, tak to viem trocha odľahčiť možno, lebo však ani ja nežijem, ja žijem v takom istom svete, ako žijú moji kolegovia. Či už v práci o spisovateľa, alebo ty, každý, žijeme v ťažkej dobe. Žijeme v ťažkej dobe. Ale možno, že práve to pýtanie sa na zmysel utrpenia z tohto pohľadu kresťanského troška vnáša svetla do toho príbehu nášho životného. A keď sa oni na to dívajú z pohľadu ateistického, povedzme, alebo takého, že nejakého neukotvenia v zmysle svetonázorového neukotvenia, tak potom to vyznie depresívne, smutne. No. Ale hovorím, týmto ja nejakým spôsobom nesúdim umeleckú kvalitu toho diela. Tých diel. To by som si v živote ja netrúfol urobiť. Ani nie som rád, keby mňa nejaký spisovateľ posudzoval. Na to sú kritici. No dobré, ja ako čitateľ si to dovolujem. Hej, tak ja len hovorím, že áno, reflektujú veľmi smutnú dobu a veľa z tých diel ťažkých nielen na pochopenie, čo je väčšinou pri dobrej literatúre, že nie je prvoplánová, ale je ťažkých aj svojou atmosférou. Áno. Je to pravda. A myslím si, že určite to reflektuje dobu. Pretože takíto spisovatelia vyhrávajú Nobelové ceny za literatúru, aj keď tento rok bol troška výnimka, že to získal v podstate katolík intenzívne sa hlasiaci v katolicizmu spisovateľ, norský konvertita, ktorý má manželku Slovenku inač. Ale áno, tie diela sú všetky takéto ťaživé. Keď si pozrieš posledných víťazov, teda laureátov Nobelové ceny za literatúru, áno, pravdepodobne žijeme v takej dobe a poviem to asi teraz otvorene. Asi to bude aj troška tým, že sa z nášho myslenia, zo spôsobu reflektovania veci a prežívania vytratil Boh a kresťanstvo. A ja si zároveň v tejto chvíli dovolím povedať, za mňa absolútne subjektívne človeka, ktorý nie je nejakým extrémnym znalcom literatúry a už vôbec nie súčasnej slovenskej, že ja považujem za vyššie umenie niečo, čo mi pozdvihne dušu. Ako to, čo mi majstrovsky ukáže súčasnú realitu. No toto bola ambícia, a to bola ambícia umenia do 20. storočia. Dokonca to bola úloha umenia. Ja si to kladli umelci, ale nielen literárni, ale všetkých druhov umenia, že súčasťou toho produktu malo byť niečo, čo pozdvihne ducha, čo pozdvihne dušu. Malo tak byť. Ale táto požiadavka na umenie sa v 20. storočí a v 21. v tom našom postmodernom období, alebo neviem, ako dnes ešte všeliak nazývame, vytratila. Hej, no tak. Vidíš, a ja ho stále mám to očakávanie. Posledná otázka. Čo Rastislav Puchala chystá pre svojich čitateľov v najbližšej dobe? Už si naznačil, že nová kniha je už takmer pred vydaním. Okrem týchto štyroch, ktoré tu máme a ktoré môžu naši diváci čitatelia kedykoľvek kúpiť u nás v postoji na našom e-shope, tak čo chystáš? Tak zhoda okolností, že vyjdú dve knihy v jednom roku, a to nie preto, že by som bol nejaký chorobný grafoman, to v žiadnom prípade nie, ale spomínal som, že toho Dávida som už mal napísané, a to som vlastne kolo toho chodil nejakým spôsobom 3 roky, tú knihu som tvoril a potom s vami sme to dávali dokopy a tak. Čiže ja som mal vlastne rok času na tvorbu, takže príde uzrie svetlo sveta za pár dní v podstate novela, taká do 200 strán knižočka, volá sa to Nedeľa radosti. A je to v podstate v modernom kontexte zasadený príbeh biblického Joba. Čiže nie je to biblická kniha Job, ale má štruktúru biblickej knihy Job a na tej štruktúre, na tej kostre tejto starozákonnej knihy je vyrozprávaný príbeh utrpenia, pádu a povstania z toho ťažkého nejakého životného osudu jedného človeka približne v mojom veku. Odohráva sa veľká časť toho deja na psychiatrii, na psychiatrickej klinike, kde ten človek v ťažkom posttraumatickom šoku si proste prehodnocuje svoj doterajší život a je to skutočne postavené na štruktúre toho Joba, že chodia za ním aj tí Jobovi priatelia a vysvetľujú, prečo trpí. A zle mu to vysvetľujú, pretože tí Jobovi priatelia ho vlastne zavádzali a Boh sa na nich hneval na konci. A Joba vlastne odmenil a pochválil za to, že sa
že sa búril, že nepríjmal ten ich narratív, že utrpenie je trestom. Nemusí byť trestom, hej. No a na tomto príbehu je vystávaný ten v podstate súčasný príbeh toho človeka. Z toho, čo si povedal, som si istý, že sa môžeme tešiť na tradičného puchalu. Ťažká téma, náročná, s hlbokými úvahami a hľadaním cesty k odpovedi, prežiarená nejakým svetlom nádeje. No je to, ešte prepáč, ale ešte doplním, je to taká asi najintimnejšia próza, ktorú som doteraz napísal. Nie, že by som ja niekedy bol na psychiatrii a hovorím, že to nebola nejako na návšteve, takže tam musela zapracovať moja fantázia, ktoré mám dosť, ale ten nejaký prienik do myslenia toho človeka v podstate v mojom veku, ako som spomínal, takého nejakého 50-tníka, zrkadlí veľa z mojho duševného sveta, takže je to veľmi intimná próza, o ktorej sa mi bude ťažko rozprávať. Dúfam, že o nej predsa len prídeš porozprávať. Keď ma pozriete, veľmi rád, určite. Budem sa ťa snažiť čo najzaujímavejšie pýtať, tak aby sa ti aj dobre rozprávalo. Ale v tejto chvíli ti veľmi pekne chcem poďakovať za tvoju tvorbu, ktorá teší mnohých ľudí, vrátane mňa. A ako vždy hovorím, viac puchalu potrebujeme v našej literatúre. A ďakujem v tejto chvíli za to, že si prišiel do Postoje. Všetko dobré. Ja ďakujem, že ste ma pozvali a takisto ďakujem za to, že som mohol u vás vydať túto moju poslednú knihu. Bolo na potešenie.